Šikovná ryba, šikovná, už je vo vode. Je náš, no poď si ho dať dokopy. Zabilo tak, jak nějaký 5 kilový. Ale on ozaj zabral tak, nějaký 5 kilový. Víš, že on nahol fiter? To tak bylo. A tak. Pozri, spod brakom sme vybrali aj malú žubrienku. Takže, no ktoré je väčšie? Opatrne ju zober a vráť ju do vodičky. No a to čo je za rybku? Neviem. Počkaj, ja to... Daj na ruku. Daj na video, potom budem špekulovať doma. Belička.
Neviem, naozaj neviem. Ukážeš mi ju? Pustíme ho.